Umelí ľudia, umelé tváre, dobré ránko, stretáme sa stále. Na premýšľanie umelú inteligenciu, s liekmi na dokonalú potenciu. Mať deti teraz, to teda nie. Kto sa z dlhov vyhrabe? Drahé autá, honosné domy na úver. Omeškáš jednu splátku, máš prúser. Dojsť do práce je výkon práce samotný. Z hlúposti priberáš si tehotný. Ukáž všetkým, že sa to dá. Nahrávať si podľa zákona, konečne sa rozhodni. Pomôž druhým, alebo si nakradni. Neplete si biznis so svedomím. Vynájdem sa, ako na vás zarobím. Kolegovia, ja vás veľmi ľutujem. Za vás si svoju prácu robiť nebudem. Do dôchodku sa chcem pregrgať a preprdieť. Voňavkou to prekryjem a budem zaručene nesmrdieť. Ja som veľmi agilný, jazyček mám servilný. A keď niečo nespravím, rozumne to zdôvodním. Predchádzam problémom, do našama chodím proaktívne za šéfom. V každom ohľade myslím iba na seba, druhých zneužijem, keď je treba. Telefón je v práci najlepší kamarát, stále volá, poď sa hrať. Je pravý badi ako filter tváre, všetko sa dá kúpiť za doláre. Na čo, mamon, hromadíš, keď sa jedného dňa preboríš? Trochu si sa prerátal, myslíš, že si sa dobre mal, na pritenkom ľade si stál. Lebo živí aspoň vedia, že zomrú, kým mŕtvi už o ničom nevedia. Ich pamiatka upadla do zabudnutia, a ich láska, a ich nenávisť, a ich žiarlivosť patrí im minulosť. Stačí, už majú dosť. Nikdy nemajú podiel na ničom, čo sa deje. Kam ten tvoj život speje? Živý, mŕtvý. Kam ten tvoj život speje?